Dobrý deň. Ako na akútnu bolesť, Stiande, si môžeme pomôcť? Akútna to znamená, začne nás niečo bolieť. Začne nás bolieť žalúdok, niečo nám uškodilo, začne nás bolieť hlava, začne nás bolieť napríklad zátylok alebo kríže, niečo sme urobili a urobili sme zlý pohyb a cítime bolesť. Takže na akutnú bolesť vynikajúco zaberá a je Wutong, fitonáplas Wutong. Fitonáplas vlastne je 5 takýchto plátkov, ktoré sú v balení a striháme vždy na pásiky, na kocky podľa potreby na miesto bolesti. Lepíme ich priamo na miesto bolesti tam, kde boli, pretože je to transdermálna terapia a oni pôsobia tie účinné látky a bylinky priamo cez pokožku, cez pory na to miesto bolesti. To znamená, ako som povedal, bolí nás žalúdok, alebo nás bolí podbrúško pri menštruácii, tak lepíme vždy tam, kde nás bolí, kde cítime najväčšiu bolesť. Ak nás bolí hlava, samozrejme, môžeme nalepiť kocočky na zátylok, na čelo môžeme nalepiť, alebo dopredu, na zátylok, alebo tuto na spánky, ale takisto môžeme lepiť kdekoľvek, kde cítime, že nás bolí. Na posilnenie účinku ešte na plasti, niekedy úplne stačí naozaj jeden prúžok tej na plasti, je výborne použiť protizápalový gel. Väčšinou, kde bolí, tak tam je bolesť a vzniká tam zápal, preto tým, že slavitón je chladivý a protizápalový, tak môžeme okolo náplasti aj také širšie okolie ponatierať slavitónom a on nám naozaj krásne upokojí a stiahne napríklad aj zvyšujúcu sa teplotu alebo zvyšujúci zápal. Takže takisto slavitón môžeme natierať krk, čelo, spánky, zátylok, kdekoľvek na telo, keď nás bolí žalúdok, okolo žalúdka, takže slavitón naozaj a takisto aj kĺby, kosti, ale k tomu sa dostanem až neskôr, keď budem hovoriť o takých vlastných vleklých bolestiach. A takže to je na akútnu bolesť, táto dvojica je výborná. Ak by sa nám stalo, že máme napríklad, je tam opuch a je tam zápal, tam je veľké množstvo toxínov a voda. Vtedy používame detoxikačnú náplast na lokálny detox. To znamená, cez deň môžeme nalepiť vlastne náplast, ako som hovorila, a napríklad slavitón. Ale na noc je výborné nalepiť detoxikačnú náplast na lokálny detox. Priamo na to miesto, kde bolí, kde je opuch, kde je zápal. Ak je to napríklad, poviem príklad, že veľmi ma bolí ruka, tak si môžem nalepiť aj z tejto strany a môžem si nalepiť aj z tejto strany. Detoxikačné náplastie obsahujú bambusové soli a majú veľmi silný detoxikačný účinok, to znamená, vyťahujú z toho miesta, kde nalepíme náplastie, vyťahujú zápal, bolesť, vodu, toxíny. Takže nalepíme. Hej? Na noc. Veľmi dobré je pred nalepením náplasti to miesto premasírovať, to znamená, zoberiem si rukavicu a zoberiem si telovú soľ. Mne veľmi dobre pomáha na kĺby kosti, telová soľ zázvorová, pretože ona tak aj hreje a vyťahuje bolesť, takže prehreje teda. Dám si na rukavicu troška tej telovej soli, vieme, že sú tam kryštáliky soli a premasírujem od prstov, keď napríklad je to karpály ma bolia, od prstov premasírujem a ťahám až po rameno, až po krk a masírujem a krúžovými ťahavými pohybmi masírujem až hore, masírujem aj krčnú chrbticu, takže masírujem celú ruku poriadne, lebo tam rozprúdim tú energiu, ktorá zastala, obnovím tok energie a vtedy mi krásne uľaví a potom nalepím náplasť. A potom zase na noc, to je na noc a ráno odlepím a znova si poumývam, uvoľním tam, kde bola tá náplasť a znova nalepím slavitón a náplasť, teda nalepím náplasť a slavitón.
Ak cítim, že potrebujem niečo silnejšie, alebo dobre mi robí, čo ma hreje a nie je tam zápal, keď je zápal, tak určite vždy Slaviton. Ak tam nie je zápal, je to vydraté, je to také, sú to choroby také vleklé, z opotrebovania, opotrebované kolby, vydraté chrupavky a cítime, že nám na to robí dobre teplo, vtedy používame Ortofit. Ortofit a veľmi dobre je aj kombinovať náplasti, pretože Wutong je na bolesť a Yangkang je protizápalová náplasť. Takže oblepíme napríklad, keď nás bolia kloby, tak ako som hovorila, vymasírujeme, či sú to už ruky, nohy, kríže, chrbtica. Ideálne je celé telo vymasírovať od spodu, od nôh, telovou soľou, aby sme uvoľnili lymfatický systém a vlastne rozprúdili tú lymfu. A potom na to miesto lepíme náplasti. Ak je to klob, tak oblepíme, nikdy nelepíme na klob, ale oblepíme takto okolo klobu, aby sa nám tie účinné látky dostali priamo do klobu. To je veľmi dôležité. Takže nalepíme náplasť a potom ešte môžeme pridať aj Zhufeng Forte náplasť a okolo môžeme aj si pomiešať Slaviton s Ortofitom a poriadne okolo také širšie okorie ponatierať Slaviton s Ortofitom spolu. Takže to sú bolesti. Napríklad, ak sú to kríže, chrbtica, kolena, ten istý postup zvolíme a ešte vlastne máme na posilnenie a prehriatie, prekrvenie toho miesta a posilnenie, preliečenie. Používame turmalínové výrobky, turmalínový pás, ktorý vlastne je vynikajúci, pretože používame ho vždy na holé telo a si vlastne dáme ten turmalínový pás, keď potrebujeme, tak si ho vieme krásne ešte aj stiahnuť, pritiahnuť. A ten turmalinový pás používame, ak nás bolia kríže, tak na kríže. Ak nás bolia kloby bedrové, tak používame na bedrové kloby. Ak nám netrávy bolí na žalúdok, používame ho vyššie v oblasti žalúdka. Ak nás bolí chrbtica, pozdĺžne celá chrbtica, tak si použijeme turmalinový pás, zakryjeme na chrbát, ľahneme si a turmalínový pás priložíme na pás na chrbticu alebo opačne. Ľahneme si na zem a na turmalínový pás chrbticou. A vlastne takto používame turmalínový pás 3-krát denne po hodine alebo 1-krát denne 2 hodiny. On prehreje, prekrví, uvoľní svalstvo, uľavuje na bolesť a obnovuje tie poškodené bunky, takže turmalín je bezvadný pomocník. Na kolená samozrejme používame turmalínové nákoleníky, keď nás bolia kolená, krásne si vieme založiť turmalínové nákoleníky, sú dva, alebo keď nás bolia lokte, tak takisto môžeme na ruky turmalínové nákoleníky, sú bezvadné. Alebo môžeme používať turmalínový nákrčník, ktorý používame na krčnú chrbticu, keď nás bolí krčná chrbtica, ako som povedala. Takže vlastne si rozmasírujeme, nalepíme náplaste a potom po odlepení náplasti si dávame turmalínový nákrčník. Ale takisto ho môžeme používať na karpálne tunely, vlastne si ho krásne vieme použiť. Ak nás bolia nohy, chodidlá, členky, tak ak nám stačí, použijeme buď turmalínový nákrčník, alebo nákoleníky. Takže toto sú taká rýchla pomoc a tipy pre vás, ako si pomôcť na bolesti. Ak máte takú bolesť, ktorá je napríklad zaležela som si krk a veľmi ma bolí a neviem si rady, bolia ma kríže, seklo ma v krížoch, tedy používame tekutú náplasť. Tekutá náplasť vlastne obsahuje čili krém a výborná je na akútnu bolesť, takže natrieme jemne na to miesto, také širšie okolie, ale vždy opatrne, lebo obsahuje čili krém a veľmi hreje a páli, takže buď natierame v rukaviciach, alebo si potom potrebujeme poriadne umyť ruky. Takže tekutá náplasť, keď sú veľké bolesti, kde už nezaberajú lieky, nezaberajú náplaste, vtedy natierame tekutú náplasť, ale tu stačí natierať raz cez deň.
Ešte veľmi dobrým pomocníkom pri takých ľahších bolestiach je natierať našu emulziu lesnú prechádzku na bolavé kolby. Necháme trošička vsiaknúť, to je také mliečko. Vypadá to takto. Ja ju veľmi rada používam nielen na nohy, ale keď cítim, že ma aj bolia kolby, na miesto obkladu je vynikajúca a môžeme natrieť lesnou prechádzkou a na to potom ešte môžeme dať Slaviton. Takže asi toľko odo mňa zvonka, čo na bolesti, ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že aj znútra potrebujeme naše telo vyživovať a potrebujeme mu dodávať vitamíny a minerály, tak určite nezabúdajte na citrokalcevit, ktorý to telo zvnútra odkysľuje, čistí ho, dodáva mu vitamíny, minerály a vlastne potom veľmi dobre pôsobí aj vlastne na tieto bolesti. A samozrejme, nezabúdajme na naše čaje, prečistiť telo zvnútra, tibetským zberom tráviaci trakt, pečeň a urobiť detox tela, pretože to je samozrejme súčasťou nášho tela a potrebujeme vnútorné orgány prečistiť. Takže to ale niekedy na budúce o našom detoxe. Ďakujem za pozornosť a majte pekný deň.